Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim, venujeme sa WordPressu. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako na WordPress na stránke webzdarma.cz. Najskôr si tu vytvoríme doménu. Doménu druhého rádu. Vybereme si sekciu zdarma, objednať. A ideme si voliť doménu Yeti. Je to doména druhého rádu, preto nasleduje ďalšia voľba a zvolíme si VZSK skontrolovať. Doména je voľná, môžeme si ju založiť. Tu máme prihlasovacie meno, zadáme e-mail. Súhlasíme s pravidlami, potvrdíme, že nie sme roboti a dokončíme objednávku. Služby by mali byť dostupné do 30 minút. Pozrieme si e-mail. Máme tu správu o aktivácii účtu webzdarma.cz. Pred dokončením registrácie nášho účtu yeti.vz.sk musíme overiť, že e-mailová adresa, ktorú sme zadali do objednávky, je funkčná. Klikneme na tento link, zadáme heslo, ktoré bude mať aspoň 6 a viacej znakov a bude obsahovať písmená a aspoň jednu číslicu. Zopakujeme heslo. Potvrdíme heslo a aktivujeme si účet. Aktivácia účtu prebehla úspešne a budeme prihlásení. Máme tu nastavenia a tu si nájdeme WordPress. Klikneme na nainštalovať WordPress. Po inštalácii obdržíme e-mail so všetkými informáciami, ktoré potrebujeme na to, aby sme ten náš blog mohli začať používať. WordPress nahradí to, čo máme na našom serveri nahraté. Nainštalovať WordPress. Skutočne áno. Opäť musíme čakať na e-mail. E-mail máme tu. Nový web v programe WordPress bol práve úspešne vytvorený a nájdeme ho na tejto adrese. Takto vyzerá náš nový web, nový WordPress. Vidíme, že je v češtine a môžeme sa prihlásiť cez tento odkaz. Môžeme si všimnúť aj adresu, ktorú môžeme prípadne priamo zadať do prehľadača. Za tým lomítkom nasleduje WP ako WordPress, pomočka login PHP. A tu sme dostali užívateľské meno a heslo je heslo zadané počas inštalácie. Takže my sme nezadávali počas inštalácie žiadne heslo, tak musíme čakať na nový e-mail. Už ho tu máme. E-mail číslo 3 a tu máme to heslo. Takže užívateľ bude administrátor a heslo takéto. Administrátor. Heslo. Prihlásiť sa. Skôr ako si WordPress aktualizujeme, zmeníme si jazyk na slovenčinu. Tak nájdeme si všeobecné nastavenia. Tu si môžeme zmeniť názov webu. Programovanie s Yetim. Popis webu. Videá. O. Videá a články. O programovaní. Môžeme povoliť registráciu. Tá registrácia bude nastavovať úroveň návštevník. Časové pásmo môžeme nechať Praha. Formát dát nám vyhovuje, aj formát času. A jazyková verzia zmeníme na slovenčinu. Uložíme zmeny a ideme si aktualizovať tú našu stránku. Vidíme, že už je v slovenčine. Aktualizovať teraz.
Aktualizácia prebehla úspešne. Zobrazíme si našu stránku. Máme tu ten náš zvolený nápis aj podnadpis. Končím túto lekciu, kde sme si za pár minút nainštalovali WordPress na webzdarma.cz.